V posledných dňoch máme na našom území počasie, ktoré nie je príliš teplé, žiadne horúčavy neprežívame. V tomto smere sa nič nezmení ani v najbližších dňoch. Ako vidno na predpovedi pre hladinu približne 1500 m nad morom pre oblasť Brezna podľa modelu ECNWF, teplota na tejto úrovni by spočiatku mala byť približne 10 až 11 stupňov Celzia. Na začiatku budúceho týždňa bude dokonca pokles teploty na úroveň nejakých 5-6 stupňov a v druhej polovici budúceho týždňa sa oteplí približne na úroveň nejakých 10-11 stupňov Celzia. Na základe tohto je jasné, že ani najbližšie dni nejaké veľmi teplé v našej oblasti nebudú. Počas najbližších dní bude pokračovať navyše naďalej pomerne premenlivé počasie s pomerne častými zrážkami. Ako vidno na predpovedi kumulatívneho úhrnu zrážok od dnešného dňa až do termínu 15. jún, na území Slovenska by za uvedené obdobie malo spadnúť zväčša od 15 do 30-40 mm zrážok ojedinele, a to najmä na severe a východe aj viac ako 50 mm. Keďže drvivá väčšina tých rozhodujúcich zrážok v tomto období bude padať pri forme prehánok a búrok, je pravdepodobné, že aj v kumulovanom úhrne na malej vzdialenosti alebo na malej ploche budú pomerne veľké rozdiely v zrážkach. Ako už bolo povedané, najbližšie dni veľmi teplé nebudú. Od piatka do nedele na území Slovenska by najvyššia denná teplota mala dosahovať v nižších polohách zväčša 19 až 25 stupňov Celzia. A keď sa pozrieme na konkrétnu predpoveď pre nedeľu, tak v nedeľu by na území Slovenska malo byť zväčša popoludní teplota v rozpätí od 16-17 stupňov na severe do 25-26 stupňov Celzia na juhozápade nášho územia. Nedeľa bude pravdepodobne z najbližších dní asi najteplejšia. Naopak, v prvej polovici budúceho týždňa, ako už bolo povedané, by sa malo dosť výrazne prechodne ochladiť a v útorok, ktorý bude pravdepodobne asi najchladnejší z tých najbližších dní, najvyššia denná teplota na našom území bude zväčša v rozpätí od 14 až 15 stupňov na severe do nejakých 20 až 22, možno 23 stupňov na juhu územia. Počas tohto dňa navyše v najvyšších polohách Tatier bude pravdepodobne prechodne aj snežiť.